Dobrý večer, moje meno je Majo Antolík a som malý farmár z okresu Snina, kde prevádzkujem konskú turistiku. A v nasledujúcom videu by som vám chcel približiť veľmi nepríjemné udalosti, ktoré som mal s Patrikom Magdoškom, kde do médií pošpinil úplne moje meno klamlivými informáciami. Komunikácia dvoch mužov na internete skončila tak, že sa teraz jeden druhému vyhráža smrťou. Obvinený Patrik. Podľa našich informácií ide o majiteľa koní, ktoré len prednedávnom tragicky zahynuli na železničnej trati. Marianov odkaz na sociálnej sieti sa mal Patrika dotknúť natoľko, že mu vraj povedal, že ho dopichá nožom a že ho zabije, ak sa mu do večera neospravedlní. Ten si ho preto počkal pred jednou z bank v Snine. Uvidel ma cez okienko a zavolal ma vonku. Tomuto najprv vyčítal, že písal na Facebook, že sa nestará o chov koní. Nezostalo len pri slovách, narad prišiel pľuvanec do tváre. A povedal, že pokiaľ sa mu v ten deň do 8. večer neospravedlní, že ho dopichá nožíkom a že ho zabije. Obaja muži však vidia vyhrážanie inak. Nikdy nebolo povedané, že niekto niekoho zabije, niekto niekomu sa vyhráža usmrtením z nožom. Že ťa dopichám nožikom, presne povedané. Všetko, čo on tvrdí ináč, je lož. Snínski policajti už obvinili 34-ročného muža z prečinu nebezpečné vyhrážanie. Zo Sniny pre televíziu JOJ, Katarína Kleknerová. Pre televíziu JOJ, Jana Veľasová. Toto je rozhodnutie okresnej prokuratúry Humenné zo dňa 4. septembra 2012, čiže nejaký pol rok po tých udalostiach, ktoré boli odvysielané v tých reportážach, kde už je Patrik Magdoško, schváľuje sa zmier, kde som pristúpil na zmier. A kde sa jasne uvádza v odôvodnení, že vyhlásil, že skutok sa stal, že sa priznáva. Je tu vypísaných kopu svedkov, ktorí danú situáciu videli. Čiže Patrik Magdoško je klamár, manipulátor verejnej mienky. Obvinený Patrik Magdoško vyhlásil, že skutok, pre ktorý je stíhaný, spáchal tak, ako je uvedené v uznesení povereného príslušníka, a to je, že dňa 1. februára 2012 v čase okolo 16.55 na voľnom priestranstve pred vchodom do Všeobecnej úverovej banky v Sinine po predchádzajúcom slovnom nedorozumení sa vyhrážal zabitím Marianovi Antulíkovi spôsobom, že mu pľuval do tváre a povedal, že ak sa mu v ten deň do 8. večer neospravedlní, tak ho dopícha nožíkom a zabije, čím mu poškodeného vzbudil obavu, že svoje vyhrážky aj uskutoční. Magdoško klame, keď tvrdí, že sa mi nevyhrážal, lebo on sa mi dokonca vyhrážal nie raz, ale trikrát. Prvýkrát to bolo pred tou bankou, druhýkrát to bolo spôsobom, že poslal svojho nového kamaráta ku mne do bytu, ktorý mi prišiel oznámiť, že ak sa mu neospravedlním, tak na mňa posiela dodávku holohlavých a hrubokrkých z južného Zemplína, že ma idú byť. No a do tretice sa mi vyhrážal, keď v podstate sme uzavreli ten zmier. A posledné slova boli, že keď to ešte raz niekde zverejníš, tak už to ináč zariadím. Tak to som chápal ako tretiu vyhrážku. Čiže tento človek sa mi vyhrážal trikrát, nie raz. Takže vás chcem vyvarovať pred týmto človekom, aby ste mu neverili a nedávali mu hlas v nasledujúcich voľbách.